Okresný úrad a mesto Žiar nad Hronom, oblastný výbor a základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Žiari nad Hronom vás pozývajú na oslavy 80. výročia Slovenského národného povstania, ktoré sa uskutočnia v stredu 28. augusta o 11. hodine pred základnou školou na ulici doktora Janského číslo 2 pri soche Ladislava Exnára. Pohronské osvetové stredisko v spolupráci s Krajskou hvezdárňou a planetáriom Maximiliána Hela pripravuje spomienkový večer k 80. výročiu SNP. V komponovanom programe partizánskych piesní a básni sa nám predstavia súbory a jednotlivci z regiónu. Zaujímavé informácie o povstaní v našom regióne sa dozvieme z výstavy zozbieraných dokumentov z oblasti Kremnice, Žiaru nad Hronom, Žarnovice a Banskej Štiavnice. Dozvieme sa niečo aj o partizánskej gastronómii a tešiť sa môžeme aj na ochutnávku. Zamestnanci planetária predstavia Teralón a Lunalón a v prípade priaznivého počasia sprostredkujú pozorovanie hviezd. Občianske združenie Horné Opatovce pozýva všetkých svojich členov, priateľov a priaznivcov na každoročné stretnutie rodákov. To je pripravené na sobotu 7. septembra o 10. hodine pred kostolom svätého Vavrinca v Horných Opatovciach. Začína sa slávnostnou svetovou omšou, po ktorej nasleduje kultúrny program. Pripravené je aj malé občerstvenie. Vedenie občianskeho združenia prosí členov združenia, aby si priniesli aj členské preukazy. Podujatie sa koná za každého počasia. Festival amatérskeho filmu Cineama sa tento rok stiahuje do Kremnice. Súťažný program Cineamy ponúka filmy, ktoré sotva uvidíte niekde inde. Na jednom mieste sa tu stretáva voľnočasová filmová tvorba pre deti a mládež, študentské filmy, ale aj snímky, ktoré v neprofesionálnych alebo nezávislých podmienkach nakrúcajú ľudia zo zanietenia popri svojom zamestnaní. Žánrovo sa filmy pohybujú na širokej škále, od animovaných filmov, videoklipov a experimentov cez hrané komédie či psychologické drámy až po cestopisné, náučné a autorské dokumentárne filmy. V súťaži 32. ročníka Cineamy sa predstaví 71 krátkych filmov z celého Slovenska. Sprievodný a vzdelávací program festivalu je tento rok venovaný téme zvuku. Celoslovenské podujatie sa uskutoční 6. až 8. septembra v Akropole Kremnica. Pohronské svetové stredisko pripravuje na 11. októbra o 17. hodine gala koncert Šláger parády. Tentokrát sa predstaví populárne ľudové zoskupenie Kysucký pramen z Ošťadnice, ktorý okrem ľudových piesní zahrá aj duchovné a nábožné piesne, úspešné u publika TV Šláger. Programom bude sprevádzať spevák a moderátor Martin Jakubec, ktorý predstaví svoj výber šlagrových hitov. Na základe predchádzajúcej skúsenosti organizátor upozorňuje, že počet lístkov je obmedzený a kúpiť si ich môžeme od 2. septembra v Pohronskom osvetovom stredisku každý pracovný deň v čase od 8. do 15. hodiny. Viac informácií nájdete na uvedených kontaktoch. Z 28. augusta sa uskutoční 21. ročník behu SNP do vrchu na Šibeničný vrch. Organizátorom je mesto Žiar nad Hronom, spoluorganizátorom Atletický klub a Centrum voľného času v Žiari nad Hronom. Prezentácia účastníkov bude na ulici Partizánska pri odbočke na Šibeničný vrch pri spoločnosti Veolia od 16.30 do 17.30. Štart je naplánovaný na 17.45. Súčasťou behu SNP sú preteky na bicykli do vrchu. Podmienkou štartu je prilba a funkčný bicykel v zmysle športovo-technických predpisov. Vyhlásenie výsledkov bude po ukončení pretekov. Pretekári na 1. až 3. mieste v každej kategórii obdržia medailu a vecnú cenu. Po vyhlásení výsledkov sa zapáli partizánska vatra.
Viac informácií dostanete na uvedenom kontakte. Thank you.